Ahojte ľudia, vítam vás pri ďalšom random vlogu. Musím vám niečo povedať, že počkej, že dneska sme natáčali to, že čo budeme robiť tých koksov. Máme polhodinový záber, lebo Juro robil blbosti a musím to nejak zostrihať. A neviem ako, lebo nechce sa mi, ja zajtra už nejdem do školy, on ide do školy, ja idem až štvrtok a už videa nebudú asi 2 týždne. Ide 41, ide autobus, rýchlo dole. Počkej, musíme ho stihnúť, tam je autobus. Juro, to vzal posediačky a ja to ričí. Stíhame. Aj! Juro, poď, ideš. Ešte asi... Už sme boli síce v polke kopca, ale... Wow! Čo? Sedíš na kúšov. Okej. Počkej. Daj zastavku. Znamení. Ideme. No a pointa toho vlogu je, že... Juro ide zajtra do školy a ja to video chcem zostriať, že dlho zase nebude, lebo keď ja idem do novej školy a dokiaľ to zabehnem, tak to bude chvíľu akože trvať, tak videa nebudem ja točiť, ja s nimi sa možno ani nebudem stretávať, lebo to nebudem stíhať. Tak ešte nemám žiadne predtočené, iba takže random vlogy, keď ich stretnem občas. Tak to mi odpustia. Dneska to idem zostrihať ten veľký záber, ten ide proti smere tej šefino, nie? Nie? Tak není dobre. Nekričte na mňa, aj teraz musím brzdiť už. Ani oblúčiky som si nemohol užiť cestu. Juro, brzdí! Poď sem, vedľa Felicie. Už to vzdal na skejte ísť dole kopcom, tak už začal brzdiť. Ideš po sediači. Juro, čo robíš? Jak sa sereš s tým? Čo sa s tým sereš? Snaží sa dostať cez kanál. Juro, nejaký to... Čo? Jaj? Ešte ideme po sediačky? Počkej. No a to som ti sa ešte... Že ešte povedz takto pocit k tomu, že zajtra... Že teraz je 8 hodín a že... Hej, teraz ide. Počkej, zastávať by bolo počuť, neviem či... Že teraz je 8 hodín a že ráno o 6. o 7. stávaš. Poviem mame, že mám kašel. OK. To by bolo všetko k tomu random vlogu? Jasné. OK. Tak 2 týždne nebude video. Čaute. A random vlog možno bude, keď ich stretnem. Lebo zajtra je dohodnuté, že zo starej školy oni sú na starej škole, tak idú do kina, tak možno sa niečo podarí a budem s nimi. Čau.